Ahoj, zdravím vás na kanáli Mimoriadne správy, správy, ktoré ovplyvňujú celý svet. Určite nezabudnite dať odber a like na tomto danom kanáli, skrz toho, že nám to pomôže v progrese. OK, ideme sa teda pozrieť na to, čo sa udialo okolo konfliktu Izrael a Irán, keďže máme tam zopár zásadných a dôležitých vecí. Cez víkend, alebo teda pred víkendom, USA presunulo svoje B-2 bombardéry na základňu v Guame. Vidíme to aj v tomto danom videjku, kde vidíme prelet týchto B2 alebo B2, ktorý prakticky ide na základňu. Je to obrovský presuv, je to obrovská správa. Následne na to okamžite reagoval aj iránsky minister obrany, ktorý varoval Ameriku pred takýmito danými vecami, ktoré môžu to napätie stále len stupňovať. Čiže iránsky minister obrany Aziz Nasirzádeh ten varoval Ameriku pred útokom na Irán s tým, že príde okamžitá odveta na americké základne, ktoré sú že vraj teda v plnom dosahu Iránu. Čiže takéto varovania prišli z Iránu okamžite po tom presune B-2 bombardérov. Následne Jemen, alebo teda konkrétne jemenskí Hútiovia hrozia útokmi na americké lode v Červenom mori, ak sa zúčastnia akýchkoľvek útokov na Irán. Toto bolo, mám taký pocit, že ešte pred včerom dali takéto varovanie, ak sa Washington zapojí do operácie, zameriame sa na americké lode a bojové lode v Červenom mori. Útok na Irán uviedol vojenský hovorca skupiny Jahia Sarev, čiže jemenskí Hútiovia jednoznačne vyjadrili podporu a priazeň Iránu, čo nie je sa čomu čudovať, keďže je to ich praktický proxy. Následne sa udiala potom tá najdôležitejšia správa, a to konkrétne táto správa, že americká armáda zaútočila na 3 jadrové objekty. Konkrétne USA sa pripojilo k Izraelu v útoku na Irán a zaútočili na lokalitu vo Fordove, Isfaháne a v Natáne. Takže Amerika priamo vstupuje do konfliktu, kedy nám to oznámil americký prezident Trump, vo viacerých médiách vystúpil v tlačovej besede. Tento útok sa stal zo soboty na nedeľu, alebo teda v nedeľných raných hodinách, kedy sa zbombardovali tieto 3 lokality, ktoré teda mali slúžiť na výskum jadrových zbraní pre Irán. Irán sa odvolal, že nič také sa tam nedialo, no tieto 3 lokality boli zbombardované. Vidíme to aj na sociálnych médiách, kedy viacerí postujú práve tieto zábery bombardovania, ako si môžete všimnúť, je to v horách, čiže ja vám pustím takéto príspevky. Vidíme tu na zbombardovanie 2 lokalít. Následne tu vidíme aj ďalší útok. A následne ďalšie bombardovanie. Americká armáda použila tzv. Bunker Buster Bombs, čiže GBU-57, ktorá bola spustená práve z bombardérov B2, ktoré boli teda presunuté v začiatku videa, ako sme mohli vidieť, na základňu v Guame. Viac informácií nájdete aj na mojom Twitterovom kanáli Mimoriadne správy, alebo teda zavináč horúce správy, kde som zaznačil aj videjko na YouTube, kde si môžete pozrieť, ako fungujú tieto Bunker Buster bomby. Vynikajúce videjko, môžete si tam pozrieť celý ten priebeh, ako to vlastne prebije celý ten bunker, čo bola prakticky story toho útoku na tie 3 jadrové facilities. S tým, že najdôležitejšia bola Fordov, kde bola zodená práve tá GBU-57. Následne na to reagoval
Teherán sa vyjadril, že vojna týmto útokom práve začína. Sledujú zatiaľ teda viacerí odborníci vo svete, že aká je radiačná aktivita týchto zbombardovaných lokalít. Zatiaľ teda nie sú tam zvýšené hodnoty. Teherán sa vyjadril, že vojna práve teraz začala tým, že Amerika vstúpila do tohto daného alebo sa zapojila do tejto danej vojny. Trump ešte po týchto daných útokoch oznámil, že všetky lietadlá dorazili naspäť domov, sú všetko v poriadku, zagratuloval americkým bojovníkom a následne vyhlásil, že je čas na mier. Čo celkovo nedáva logiku, hlavne po tom, čo prakticky zbombardovali 3 lokality v Iráne a okamžite na to vyzval na mier. S tým príliš veľmi teda nesúhlasí Izrael, ktorý sľubuje odvetu a jednoznačne sa vyjadril, že tá odveta aj príde. Teherán označil útok ako za škandalózny a uvidíme, že čo a aký progres sa udeje. Zatiaľ teda Izrael oznámil, že vracia útok a útok vracia zatiaľ iba teda na Izrael, čiže vyslal už nejaké rakety a strieľa a útočí na Izrael. Čo sa týka Ameriky, zatiaľ teda žiadne správy neprichádzajú, ale ako si môžete všimnúť, vidíme tu aj nálety ďalších nových rakiet, o ktorých nám informovali napríklad na Sky News, kedy IDF informovala o ďalších náletoch alebo ďalších výstreloch rakiet práve na ich krajinu. Ďalej tu môžeme ešte si všimnúť jednu vec, čo sa Ameriky týka, a to konkrétne, že okamžite po tomto danom útoku sa médiá, alebo teda americké médiá informovali vo viacerých mestách, že spúšťajú pohotovostný režim, alebo teda, že viaceré americké veľké mestá sú v stave vysokej pohotovosti po náletoch na iránske jadrové zariadenia, čo je celkovo asi teda normálne. Newyorský policajný prezident, ten sa vyjadril, že z dôvodu opatrnosti nasadzujeme dodatočné zdroje na náboženské, kultúrne a diplomatické miesta v celom New Yorku a koordinujeme to s našimi federálnymi partnermi. Budeme naďalej monitorovať akýkoľvek potenciálny dopad na New York, a nielen na New York, ale viaceré mesta v Amerike oznámili, že pristupujú práve na taký istý scénar. Hlavne teda Washington, kde teda sídli aj prezident, alebo teda Bielý dom. No a následne celkovo Bielý dom sa vyjadril, že budú monitorovať aj spiace bunky v USA, keďže sa obávajú z toho, že Irán zobudí práve tieto spiace bunky a budú ďalšie útoky spôsobené aj na americkej pôde, na čo sa celkovo vyjadril aj Irán, že budú jednoznačne na to reagovať na ten útok, čo sa Ameriky týka. Čiže uvidíme, že aký progres vyvinie sa ďalej v tomto danom konflikte. Je to extrémne vážna vec, viacerí proste upozorňujú na nie deeskaláciu, ale na eskaláciu celého tohto daného konfliktu. O ďalších správach vás budem informovať. Určite lajkujte, šerujte, zdieľajte. Vidíme sa v ďalšom videu. Čaute.